Vítame vás pri počúvaní dopravného servisu. Kolóny nám hlásite na vjazde do Bratislavy z chorvátskeho Grobu. Zdržíte sa približne 15 minút. Trpezlivosťou sa ale vyzbrojte aj na Račianskej ulici v smere z Pezinka, kde si počkáte približne 20 minút. Pevné nervy a šťastnú cestu. Obchvat Malokarpatska prinesie vodičom časovú úsporu a obce odbremení od tranzitnej dopravy. Obchvat dedín, to je úspora. Cestujeme až do úmora. Diaľnica, most, žiadna tlačenica. Spievame na celý kraj. Kolóny na vjazde do Bratislavy z chorvátskeho Grobu a Pezinka sa už rozplynuli a hlásite nám dopravu bez zdržaní. Tak jazdite opatrne a šťastnú cestu.